Takže dobrý deň, vážení futbaloví fanúšikovia. Máme tu ďalšie kolo real-time losovania. Vítame tu Martina Ača, ktorý nám pomôže rozlosovať. Mená sú na podpivníkoch. Áno? Nie. Takže pustíme sa bez zbytočných rečí do losovania. Na podpivníkoch sú mená a bude to... No je to zbytočné, lebo je to strašne malé, takže prejdeme rovno k veci. Martin, zamiešaj. Áno, áno. To sa stáva pri losovaniach. Dobre, tak rozložíme zatiaľ na nečisto. Áno. Tak a pomaličky, tuto máme Prvá dvojica. tmavý tým, bielý tým, áno, môžeme. Takže biely tým je Míťo, Pepe je tmavý, takže dvaja lídry. Michal biely, Ilďo tmavý, Buli biely, Martin tmavý, Janči biely, Igor tmavý, Miro biely, Čipo tmavý. OK, takže Ešte raz to zrekapitulujem. rekapitulácia. Biely tým je Miro, Janči, Uláč, Michal, Míťo. Tmavý tým, Čipo, Igor, Martin, Ilďo, Pepe. Pepe. Veľmi zaujímavé. Dobre. Dobre? Dobre. Takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na palubovke. S Bohom.